Po dlhšej dobe, v podstate prvýkrát tento rok, dovolte mi informovať vás o tom, čo ako projektový manažer robíme alebo čo sme urobili v tých posledných 5 mesiacoch a ako sme prispeli k tomu, aby mesto vykonávalo tie činnosti, ktoré má pre svojich občanov. Na začiatku roka sme sa venovali tzv. Monitorovacím správam. To sú dokumenty, ktoré vystavujeme, alebo teda každoročne vyrábame a posielame tým, ktorí nám poskytli nenávratné finančné príspevky. V tomto prípade to boli monitorovacie správy pre budovy materských škôl na ulici Andreja Sladkoviča a na ulici Jilemnického, kde teda projekty boli v minulosti realizované, tie budovy boli obnovené. A teraz už sme v tom období monitorovania, kde vlastne každoročne máme povinnosť posielať túto monitorovaciu správu. Okrem monitorovacích správ sme sa venovali aj verejnému obstarávaniu. Podarilo sa nám v uplynulých mesiacoch uskutočniť a aj zazmluvniť na základe 4 verejných obstarávaní 4 dodávateľov. Ide o dodávateľov projektovej dokumentácie na rekonštrukciu hasičskej zbrojnice, projektovej dokumentácie na rekonštrukciu školského ihriska. Takisto zazmluvnili sme dodávateľa strategického dokumentu, ktorý je potrebné, aby mesto malo, prikazuje nám to zákon. Tento strategický dokument sa volá, že koncepcia rozvoja tepelnej energetiky. Tento dokument sa teda tiež momentálne vyrába na základe verejného obstarávania. A posledná vec, ktorá sa pripravuje, ale verejné obstarávanie už prebehlo, je montáž fotovoltických, ľudovo nazývaných elektrární, kde teda na 2 mestské budovy budeme v blízkej dobe montovať tieto fotovoltické elektrárne alebo zariadenia, ktoré nám pomôžu k tomu, aby spotreba elektrickej energie na týchto budovách, konkrétne, teda verím, že to budú tieto 2 budovy, Dom smútku a Kultúrny dom, tak ak sa to podarí, tak v blízkej dobe teda budeme môcť na základe verejného obstarávania na tieto 2 budovy namontovať fotovoltické zariadenie alebo ľudovo nazývané elektrárne. Okrem toho sme takisto samozrejme, keďže sme projektoví manažeri, tak sme aj nejaké projekty podávali, konkrétne ich bolo 6. Na fonde na podporu umenia sme žiadali vybavenie, alebo teda dodatočné vybavenie knižnice, to znamená, poskytli nám nejaké finančné prostriedky na nové knihy a myslím, že ešte aj nejaké, ale nie som si istý, ale myslím, že nejaké ešte aj vybavenie knižnice, keďže to robil kolega. Druhá žiadosť, ktorá išla, bola na implementačnú agentúru Ministerstva práce. Tam sme žiadali o refundáciu, alebo teda prefinancovanie výdavkov nášho terénneho sociálneho pracovníka, ktorý v roku 2022 sa vo veľkej miere venoval aj odidencom z Ukrajiny. V tomto prípade nám už došlo aj teda vyrozumenie, na základe ktorého však sa do daného projektu nebudeme môcť zapojiť, lebo je tam tzv. Doba oprávnenosti výdavkov, čo je trošku taký technický pojem v tej eurofondovej hantírke, ale ide o to, že môžeme si uplatniť len výdavky v nejakom čase a teda ten čas, ktorý nám implementačná agentúra určila, tak bohužiaľ sa nezhoduje s tým časom, kedy nám reálne tie výdavky vznikli. Ďalšie žiadosti, ktoré podávame opakovane, sú žiadosti o dotácie z Ministerstva hospodárstva, ktoré nám pomáhajú vyrovnať sa so zvýšenou cenou energií a teda na Ministerstvo hospodárstva opakovane na mesačnej báze predkladáme žiadosti o dotáciu či už na plyn alebo na elektrinu. Najväčší projekt, ktorý sme podali v tých uplynulých mesiacoch je žiadosť o finančný príspevok z Ministerstva investícií a regionálneho rozvoja, ktorý tiež vychádza z toho, že v Žarnovici sme mali, alebo dodnes máme, odidencov z Ukrajiny. Tam bola teda možnosť sa na základe týchto skutočností uchádzať o finančné prostriedky. Žiadali sme zhruba o 57 000 eur s tým, že očakávam, že v najbližších
týždňoch nám tento nenávratný finančný príspevok bude schválený. Ďalší projekt, taký zase pre zmenu menší, ktorý sme podávali, bol na nadáciu Slovenskej sporiteľni, kde sme žiadali o finančné prostriedky na revitalizáciu parku pri Centre integrovanej zdravotnej starostlivosti. Tam nám ale bohužiaľ už prišla odpoveď, že z tých 260 myslím zúčastnených projektov bohužiaľ ten náš vybraný nebol. Posledná vec, ktorú podával kolega, je žiadosť o dotáciu alebo o príspevok na riešenie havarijného stavu chodby v základnej škole. Táto žiadosť bola poslaná na regionálny školský úrad a tam momentálne tiež ešte čakáme na to, aby nám teda zaslali odpoveď, či nás podporia alebo nie. Posledná vec, ktorá v uplynulých časoch zabrala, myslím, že dosť energie, je príprava na tzv. Množstvový zber odpadu, kde v spolupráci s mestským podnikom služieb chystáme označovanie alebo čipovanie nádob v Žarnovici, kde teda by sme v budúcnosti chceli začipovať a označiť všetky nádoby na komunálny odpad. A následne, teda na základe tohoto označenia, budeme vedieť získať konkrétne údaje o produkcii komunálneho odpadu. A na základe týchto dát by sa v budúcnosti mohlo meniť aj všeobecne záväzné nariadenie a teda aj poplatky týkajúce sa komunálneho odpadu. Dobrý deň, vážení občania. Dovolte mi informovať vás o najbližších kultúrnych a športových podujatiach v našom meste. Mesto Žarnovica v spolupráci s občianskymi združeniami a rodičmi pozýva všetky deti a ich rodičov pri príležitosti Medzinárodného dňa detí na druhý ročník podujatia Detský festival, ktorý sa bude konať v sobotu 3. júna. Brány festivalu sa otvoria už od 9. hodiny, kedy si deti v priestoroch mestského športového areálu zmerajú svoje sily na plochej dráhe detí. Hlavný program začne od 13. hodiny, deti hneď na úvod roztancujú žiaci základnej umeleckej školy, vybláznia sa s miňom, vyskúšajú si svoju šikovnosť a obratnosť v rôznych športových súťažiach a disciplínach. O 14.30 si budú môcť pozrieť najveselšiu a najfarebnejšiu rozprávku Bláznivé klaunské variete o povolaniach v podaní divadla zo šuflíka. Tanečným vystúpením všetkých potešia deti z tanečného krúžku Hviezdička a mažoretky Žarnočatá z Centra voľného času. O 15.30 hodiny nám do tanca zahrá kapela Insight a o 15.45 deti zažijú neopakovateľný zážitok pri profesionálnom hasení požiaru ukážok hasičskej techniky. O 17.00 hodiny sa deti vybláznia pri ukážkach použitia peny, nezabudnite si plavky a oblečenie na prezlečenie. Popoludní vyvrcholí koncertom Melissa Mandy Crew. Počas celého popoludnia je pripravené množstvo sprievodných atrakcií, aktivít. Od 13. do 15. deti aj dospelých potešia policajné a záchranné zložky. Počas celého toho poobedia skákacie hrady, malovanie na tvár, jazda na štvorkolkách, príchod a fotenie s maskotmi, tvorivé dielne, workshopy, bicyklovášov či minifutbal, minihokej. Deti si budú môcť zblízka pozrieť stavebné stroje a traktor, luxusné autá a motorky, plochodrážne motorky či športové auto. Okrem bohatej programovej nádielky si na festivale budete môcť za príspevok 1 euro za osobu, za tzv. Konzumné, vybrať čokoľvek z ponuky občerstvenia, napríklad kofolu, guláš, cukrovú vatu a podobne, a to všetko do minutia zásob v tzv. Free zóne. Samozrejmosťou bude aj tzv. Gastrozóna, kde si budete môcť zakúpiť jedlo a pitie podľa uváženia. Tešíme sa na vás. Mesto Žarnovica, miestna organizácia Rybárskeho zväzu Žarnovica, Centrum voľného času Žarnovica a starostka obce Voznica pozývajú na rybárske preteky detí, ktoré sa pri príležitosti MTD uskutočnia vo štvrtok 1. júna na Voznickom rybníku. Prezentácia je na mieste konania v čase od 1 do 1.30. Súťažiť sa bude v dvoch kategóriách, pričom prvá bude pre deti vo veku od 3 do 9 rokov a druhá pre deti od 10 do 15 rokov. Štartovné sa neplatí, traja najlepší v oboch kategóriách budú ocenení medailami a vecnými cenami. Najväčší úlovok súťaže bude odmenený cenou starostkou obce. Tešíme sa na vás. Občianske združenie Deťom pre život organizuje 14. ročný charitatívny cyklotúr na bicykli Deťom pre život 2023 v dňoch od 3. do 10. júna zo Stakčína do Bratislavy. Jedná sa o charitatívnu jazdu cyklistov osobností zo Slovenska a
Česka a takisto bežných ľudí, ktorí radi bicyklujú a chcú takouto formou pomôcť. Do projektu sa formou zbierok zapájajú mestá, obce, firmy, dobrovoľnícke skupiny a jednotlivci pozdĺž celej trasy. Dňa 6. júna v rámci 4. etapy peletón cyklistov zavíta aj do Žarnovice, a to približne o 12.30 so zastávkou v parku pri kostole. Práve tu môžete aj vy podporiť finančným príspevkom tento medzinárodný projekt na podporu osvety boja s onkologickými ochoreniami detí. Vyzbierané finančné prostriedky sa ďalej použijú na podporu onkologických oddelení nemocníc a na rekondično-relaxačné pobyty pre malých onkologických pacientov. Ďakujeme všetkým. Mesto Žarnovice sa opäť zapojilo do 10. ročníka národnej kampane Do práce na bicykli, vďaka čomu sa môžete zapojiť aj vy. Vymeňte svoje auto počas júna za bicykel, verejnú dopravu alebo chôdzu a poďte zmeniť seba, svoje mesto a celé Slovensko k lepšiemu. Všetky potrebné informácie ohľadom priebehu kampane a registrácie jednotlivých tímov nájdete na www.doprácenabicykli.eu. Registrácia tímov je možná až do 7. júna a samotné súťažné jazdenie bude prebiehať od 1. do 30. júna. Zmenu máte na dosah ruky, vaša cesta, vaša voľba. Dňa 10. a 11. júna vás všetkých srdečne pozývame na športové podujatie 3. kola slovenského pohára v horských bicykloch MTB XCO do miestneho bikeparku na ulici Slobody v Žarnovici. V sobotu 10. júna o 9. hodine sa uskutočnia preteky v kategórii mini, mladší, starší a master ABC rozdelené muži ženy. V nedeľu 11. júna bude prebiehať 3. kolo slovenského pohára horských bicyklov, kde sa na štartovú čiaru zoradia najlepší slovenskí pretekári v kategórii kadeti, juniori, elite rozdelené muži ženy. Podujatie začína o 9. hodiny. Príďte pozbudiť slovenských pretekárov v boji o najlepšie umiestnenie na takmer 4-kilometrovom okruhu v srdci prírody. Občerstvenie zabezpečené, vstup voľný. Teší sa na vás miestne občianske združenie Bike Racing Slovakia v spolupráci so Slovenským zväzom cyklistiky, oblastnou organizáciou cestovného ruchu Región Grón, s finančnou podporou Banskobystrického samosprávneho kraja a v spolupráci s mestom Žarnovica. Hudba, tanec a zábava prinášajú do našich životov krásne chvíle, preto by sme vás veľmi radi pozvali na podujatie s názvom Tanec v parku, ktoré sme pre vás pripravili v spolupráci s občianskym združením Planéta pohybu. V stredu 21. júna v parku na ulici Andreja Sládkoviča pri kostole si od 16. hodine zatancujete spolu s famózným biosom a b-boyom Diom. Vyskúšate si tanečné prvky v hip-hopovom štýle, nakreslite si svoje grafity, vytvoríte text piesne v štýle rap, zmeriate si sily v rôznych pohybových výzvach. Pripravená je pre vás aj tanečná breakdance show, hudobné vystúpenie Zlatého Levy či mini disco party. Tešíme sa na vás. Uvažujete nad ušlachtilým skutkom a zároveň chcete pomôcť aj sebe? Čo poviete na darovanie krvi, pričom môžete zachrániť 3 ľudské životy, pomôcť človeku, ktorý to potrebuje, pomôcť sebe samému k regenerácii organizmu a k zvýšení imunity organizmu. Pridajte sa k mobilnej kvapke krvi, ktorú organizuje mesto Žarnovica v spolupráci s nemocnicou AGEL priamo v našom kultúrnom dome v 2 termínoch, najbližšie 26. júna a neskôr 30. októbra, a to v čase od 9. do 12. hodiny. Všetci darcovia sú srdečne vítaní. Daruj krv, daruj život. Začiatkom prázdnin sa môžu tešiť všetci nadšenci dobrého jedla a dobrej hudby na druhý ročník podujatia Guláš Fest v súťaže vo varení gulášu. Guláš Fest sa uskutoční dňa 1. júla v Mestskom športovom areáli Žarnovici. Už teraz vyzývame všetkých, ktorí sa chcú zapojiť a súťažiť o zaujímavé ceny, ale najmä prežiť deň plný zábavy, aby neváhali a prihlásili sa. Do súťaže sa môže zapojiť družstvo s maximálnym počtom 3 osoby, ktoré majú trvalý pobyt v meste Žarnovice alebo v jeho prímestských častiach, a to zaslaním elektronickej prihlášky prostredníctvom e-mailu na kultura@žarnovica.eu alebo osobne v kancelárii oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu v kultúrnom dome. Štartovné pre jedno družstvo je 15 eur. Atmosféru podujatia doplne reprodukovaná aj živá hudba. Verím, že aj vďaka vám súťažiacim a návštevníkom vytvoríme príjemnú náladu. Bližšie informácie ku všetkým pripravovaným podujatiam nájdete vždy v aktuálnom období na webovom sídle mesta alebo na Facebooku Mesto Žarnovice, Žarnovica a OKMŠO Žarnovica. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na vás na pripravovaných podujatiach. Želám vám pekný deň.